naozaj si to neviem predstaviť. Poďme sa ale vrátiť ešte k tým informáciám zo sveta a potom prejdeme aj na naše združenie, aj na možno konkrétnejšiu predstavu takého dennodenného harmonogramu, ktoré sa s týmto pacientom musí tá rodina absolvovať. Možno by som začala tým, že pacienti zo Slovenska v podstate sú pacientmi EB centra v Čechách. Tam je pani primárka Bučková, ktorá zastrešuje v podstate zdravotne tieto prípady. A tam je aj to centrum, keď sú nejaké iné komplikácie alebo dodatočné vyšetrenia, ktoré potrebujú pacienti absolvovať a u nás nie sú ani skúsenosti, ani a možno aj tí pacienti a rodičia sa obratia tam, kde tých skúseností je viac, takže sa to vykonáva tam. Čo sa týka zahraničia, tak naša organizácia je už od začiatku združená v organizácii Debra International. To je v podstate medzinárodná organizácia, ktorá združuje okolo 40 národných asociácií. Všetky sa volajú Debra a všetky majú v podstate jeden cieľ, jeden program. Takisto sa voláme aj my, akurát tie koncovky sú iné, Debra SR. A keď sme pri tej Debre, tak môžeme v podstate povedať, čo to znamená tá slovná hračka, ako keby. Debra, D ako dystrophic, ako jedna z fóriem tejto choroby, EB ako epidermolysis bullosa, latinský názov, research, výskum, association, organizácia. Pretože v podstate veľmi dôležitým na začiatku, keď vznikla prvá organizácia v zahraničí, to bolo v 1978 roku, tá vznikla v Veľkej Británii, tak tam bolo hlavným cieľom stimulovať v podstate nie všetku, ale robiť v podstate osvetu tomuto ochoreniu, aby sa o tom ľudia dozvedeli, pretože je veľmi vzácne a aby sa šírilo povedomie o tom. Neskôr sa pridávali ostatné organizácie. Veľmi dôležitým článkom v tomto bola organizácia francúzska a v roku 1992 vznikla akási Debra Europe. To je v podstate nejaký predvoj International. A tým, že tam boli zapojené aj rôzne iné štáty Európy, tak sa to nejakým spôsobom prelialo do levelu Debra International. A teraz, keď vznikne národná organizácia, tak záujmom každej národnej organizácie je stať sa aj článkom Debry International. Pretože ako aj na kongresoch, tak aj potom v komunikácii a vzájomnom vymieňaní si tých skúseností, či už na úrovni klinickej a veľmi špeciálnej ako lekárskej, alebo zase pri vymieňaní si skúseností koordinátorských. Na tom takisto prebiehajú tam tie workshopy na tých seminároch a na tých kongresoch, takže je to veľmi potrebné tak ako aj pre jednu stranu, aj pre druhú. V každom prípade aj z tohto počutia konštatujem, že je veľmi fajn, že existuje naozaj toto združenie, ktoré aj vďaka možno podobným záležitostiam, ako sú kongresy, lebo zrejme v každej krajine je lekár alebo tým lekárov, ktorí sa tomu venujú a keď sa na tej európskej úrovni alebo svetovej dajú dokopy, tak to môže v konečnom dôsledku len pomôcť, lebo dnes naozaj prizvať si odborníka aj z inej krajiny je možné a to je možno naozaj do budúcna veľká devíza aj v tomto ochorení a v tej samotnej pomoci, o ktorej ideme v tejto chvíli hovoriť ďalej, pretože ja som spomínala, že je to veľmi ťažká vec len z počutia. Neviem si naozaj predstaviť žiť v rodine, kde je ochorenie alebo kde je choroba, opäť to laicky poviem, motýlych krídel. Tá starostlivosť musí byť naozaj 24-hodinová. Ako to zvládajú tie mamičky s malými deťmi postihnutými týmto ochorením? Čo všetko môže konkrétne pomôcť, čo sa týka ošetrovania, tak o tom ideme hovoriť v tejto chvíli. Opäť sa obrátim na pani Ľubicu, vy ste aj ošetrovateľkou, čiže boli ste pri tých jednotlivých prípadoch. Skúsme, ak môžeme naozaj troška bližšie aj na tie ošetrovacie veci, aj možno, nechcem menovať prípravky, ale možno spôsob, akým sa tie či už rany ošetrujú, alebo ako sa vlastne týmto deťom vie pomôcť, či nejaké, ja neviem, kúpele špeciálne, alebo nejaké rehabilitácie, asi ťažko, keď sa toho dieťatka ledva dotknete, aby sme si to vedeli aspoň predstaviť, že čo všetko ten deň obnáša. No určite z začiatku si musí či rodič, alebo aj ten personál v nemocnici, ak
sa také dieťa narodí, zvyknúť na to ošetrovanie, to znamená nie zvyknúť, akože akým spôsobom, urobiť si taký časový plán, vedieť, akým Zrejme spôsobom. aj náročné časovo, pretože určite ošetriť tie rany a venovať sa tomu je záležitosť na dosť dlhú dobu. Čiže časom len zlepšovať, akým spôsobom sa to dá urobiť rýchlejšie, lepšie, šetrnejšie, čiže z niekoľkých hodín, aby sa to skrátilo na nejaké 2-3 hodiny, ale samozrejme záleží vždy od toho stavu dieťaťa, podľa toho, koľko má tých rán, podľa toho, v akom štádiu sú, v akom štádiu hojenia, či tam potrebujeme aj riešiť nejakú infekciu, ktorá je veľmi závažná, ktorá môže privodiť až smrť tomu dieťaťu. Môžu tie dieťatka vôbec spať? Neviem si predstaviť, keď je tak bolavá tá koža, či to vlastne ide. Alebo je to už, teraz to možno veľmi kruto poviem, že už si na to zvykli a už dokážu aj s tou bolestou narábať, takže fungujú. Tie deti sú veľmi trpezlivé, zo začiatku sa snažíme aspoň nejaké také tlmenie bolesti, aby sa ako si naučili zvládať tú bolesť, ale oni sú skutočne neuveriteľne trpezlivé a vedia tú bolesť zvládať možno, čo by iní nedokázali. Či pre tých prevezoch síce plačú, brblú alebo aj nadávajú tým rodičom, keď im to prevezujú, pretože prevezovať sa to musí vlastne popri kúpeli, čiže odmočiť sa musia tie zaschnuté obväzy, pretože to sa na to poprilepuje, čiže vždy to je taký rituál niekoľkohodinový. Namočiť to dieťa, odmočiť obväzy, potom popozerať celé to telo, kto, čo, kam môžem dať, čo, či môžem natreť. A tie deti to nejako prežijú a fakt sú také iné sú proste odolné voči tej bolesti, aj napriek tomu, že ich to musí nesmierne bolieť. Tie kúpele sú tiež nejaké špeciálne, alebo je to obyčajná voda, alebo je to opäť individuálne, len aby sme si to vedeli Je to aj individuálne, ale samozrejme napríklad sa tam dávajú také dezinfekčné prísady, ktoré teda trošku vydezinfikujú tú kožu, musia sa tam dať aj také zvláčňujúce emoliencie, aby trošku zvlhčila sa tá koža, premastila, pretože aj to treba, pretože zasa tie suché rány sa by dokázali odlúpať alebo lúpať tá koža. Čiže potrebuje to tak nejako vykorikovať, že čo tomu dieťaťu urobí najlepšie a tak, aby ho aj nesvrbela tá koža, pretože viete, že stačí, keď si oderiete v topánkach, ako to svrbí, keď sa tá chrasta urobí a tie deti majú veľké rány, veľké chrasty, ktoré ich svrbia, ktoré vlastne potom keď sa to vyhojuje, tak si dokážu sami postrhať tie obväzy a do krvi si to rozškrabať, pretože ich to prirodzene svrbí a chcú si to nejako riešiť. Takže je to veľmi ťažko niekedy aj popri tom obezovaní, že sa to zaviaže, ale oni, ako ich to svrbí, ako si nevedia ešte, že on si to tam musí nechať, tie obväzy, lebo mu to bude robiť dobre, tak si to môže v zápäti zasa strhnúť naspäť. A tam je to opäť o tom pokus omyl, že na individuálnych prípadoch si musí človek vyskúšať, aj tie obväzy, čo funguje, čo je. tak aby boli elastické, aby teda netlačili, nesmú to byť obyčajné obväzy, ktoré vlastne zasa by mohli spôsobiť, že sa tam urobí plusgier. Čiže jemné ovinadlá, to sú materiály, ktoré nelepia sa na tú kožu. To znamená, že bežný leukoplast, keby išlo dieťa na injekciu alebo keby išlo lekárovi, že špachtlou do úst pozrie, tak to proste musia dopredu tí rodičia ohlásiť, že to dieťa má taký problém alebo má takú diagnózu, aby sa neurobilo viac škody, ako je treba. Čiže aj preto chceme tú osvetu, že keď sa dostanú tie deti, pretože majú závažné zdravotné problémy, a dostanú sa niekde lekárovi alebo do nemocnice. Aby aj tam sa vedelo, aby to nebolo raritné a vedeli k tomu ľudia pristúpiť, aby nemusela tá mama siahodlho vysvetľovať, že viete, nesmiete mu zavádzať kanilu a lepiť leukoplastom, nesmiete pozerať špachtlo, môžete len ľahúčko do pusinky pozrieť. Čiže je to o tom celkovom prístupe potom, pretože tá matka už potom samozrejme, že je v tendencii ochraňovať to dieťa. Hej. A toto je vysvetľovanie odborníkom, lekárom a zdravotníkom. Áno. A čo ešte potom vysvetľovať laikom, s ktorým to dieťatko možno sedí v tej ambulancii a ktoré ako ľudské predsudky sú veľká vec. A poviem úprimne, keby som nevedela, že o aký typ ochorenia ide a sedí vedľa mňa také dieťatko, samozrejme ako normálna mama sa takisto bojím, či nejde o nejakú veľmi závažnú infekciu, či to nemôžem chytiť. Ja viem, že na druhej strane môže byť ale veľmi bolestivé aj pre tú mamu postihnutého dieťatka vysvetľovať, že to dieťa nie je tak chore, že to od vás dostane, alebo tak to je tiež na psychiku si myslím. Povedala si, že nie je to dosť ťažká vec.